Keď som mal 18 rokov, tak v tom čase som o extáze vôbec nič nevedel. Len zo školy som videl tie videá, keď niekto bol závislý na heroíne a pichal si veci do káblu a to som vedel, že to nikdy nechcem. Že heroín a takéto veci to do seba nedám, ale extáza?